Takže zdravím, toto budú také best momenty, takže tu máme rozhodne jeden. Toto bolo, si to ukážeme, v 19. kole. Predbiehací manéver na Jaromíra Valečka od Andreja Borutovského. Tu vidíte krásne, sa po ňoho obchal a dostal sa cez neho. Dáme si to ešte raz takto. Vidíte, jak vyváčal. A tu je to extrémne tvrdé brzdenie. Na chvíľočku zbadáte, jak musel korigovať. A dokázal sa zmestiť. To je ale zase zaujímavé. Jaromír Valeček dokázal tiež perfektne zvládnuť. Snažil sa ubrániť pozíciu, ale pred ním sa to nedalo. Takže sa posunieme zase naspäť v čase. Pôjdeme pekne krásne do tohto obrazu. Ďalší zaujímavý moment bol rozhodne štart závodu. Si pozrieme z cca zo stredu pola. Vidíte, ak sa zarovnajú. Vidíte, úplne blesku rýchly štart tam mal, vidíte ten Mercedes číslom 4. Pavel Jiránek, ktorý sa až z 10. miesta dokázal prepracovať i hneď na prvé. Samozrejme mu pomohla kolízia dvoch pilotov na začiatku. Dáme si to zopakovaného záznamu z jeho pohľadu. Vidíte unikátny prienik Pavla Jiránka, úplný štart do Ríšo Snow. Tam ste videli Pohančeníka Gacika, jak sa navzárom skúkli. Nasledujúci moment bol vlastne iba o kúsok neskôr, ja sa ho pokúsim nájsť, presne sme v ňom. A to bolo, jak sa v prvom kole dostal Andrej Borutovský na prvé miesto. Vidíte, že nič extra. Potom vzadu sa konali súboje. Vidíte Zoltána Stavinu. Najzaujímavejší moment bol samozrejme, jak sa dostal Lukáš Pohančeník na prvé miesto a potom sa už nepustil, a to je práve v tento moment, keď Andrej Borutovský asi chytil defekt na kolese. To bol jeden z najväčších highlightov celého závodu, keď takto prepustil. Samozrejme následne sa cez neho dostal Andrej Gacik, to budete za chvíľu. Tuto máte. A jedno z najväčších prekvapení sa odohralo nie na začiatku závodu. Si môžeme znova pozrieť štart. To bol Lukáš Výskot. Ten si moc závodne užil. Začiatok v tomto závodu bol vlastne tento kúkanec s Petrom Cinkom, jeho vlastným kolegom, ktorý prišiel hneď v prvom kole o predné krídlo, ktoré vidíte ležať na ceste. A tu vidíme si Lukáša Výskota, ako by mal v tomto kole skončiť. To bola tiež jedna z najfascinujúcejších záležitostí, že práve tento pilot nedokončil závod a údajne
Tak nie. To bol iba taký dohad, že vraj zničil on práve že závod Janovi Božkovi, ale nie je to pravda. Tu vidíme, ako tento šampión skončil z 2010. a 2011. Sme videli kontakt s bariérou, že by toto bol ten začiatok konca. A áno, bol to airborne spôsobený obrubníkom a tým pádom Lukáš Vyskot skončil. Takže celkovo v závode sa toho moc neodohralo. Ale aspoň tieto zaujímavé momenty nám pripomenuli, ako sa má závodiť. Tu sme už v poslednom kole, tu už máme víťazoslávnu jazdu Lukáša Pohančeníka, ktorý za chvíľočku skončí svoj prvý závod. A vyhrá prvý závod sezóny Race Online Formuly 1. Tomu sa práve stáva. Práve teraz na druhom mieste dokončí Andrej Gacík svojím Sauberom. Tiež bol veľmi spokojný so svojím výsledkom. A potom ku koncu bol súboj o tretie miesto, ale nakoniec ho ustál Andrej Borotovský s Marusiou a za ním v pozadí hneď Zdeněk Vyhlídal na Ferrari. Potom aj tu sa odohral ťažký súboj, ale vidíme, že Jan Božko spravil chybu v poslednom kole. To bol tiež jeden z najzaujímavejších momentov. A tu nám dokončuje na 5. mieste Pavel Iránek, ktorý to mal výborne rozbehnuté, nakoniec to pokazil, potom 6. Maroš Palfi, 7. Jaromír Valeček a v poslednom kole si to pokazil Jan Božko a skončil až na 8. mieste. 9. nám dokončil Viktor Šanel zo stratou jedného kola. A 10. Zoltán Stavína a 11. Petr Cink. Takže z 13 alebo 14 jazdcov dokončilo 11. Takže to je tak všetko, čo som vám chcel ukázať ako v highlightoch. Moje meno Andy Smokey, prípadne odber na tento kanál. Budem robiť častejšie, možno takéto reviewy, možno aj kvalitnejšie, len teraz som to spravil narýchlo, pretože som mal náladu. Zatiaľ, ahoj!